Báby hory máme úspešne za sebou, môžeme sa presunúť ku moru. To sa vám bude páčiť ešte viac, že? Ale toto bolo veľmi pekné. Ale more je more. A pláže sú pláže. A obchodíky sú úplne že top. Dorazili sme na ubytovanie nedaleko Kotoru, nejakých 5 km od krásneho historického mesta, ktoré sa nachádza v takomto zálive, a z nášho balkónika máme krásny výhľad na celý záliv. Niečo úžasné. Tam vpravo je Kotor. Kotorský záliv je zatopené krasové riečne údolie, ktoré bolo vytvorené riekami a následne zaplavené Jadranským morom. Hovorí sa o ňom ako fjord na Jadrane. Najrýchlejšie ho preskúmate na rýchlom člne. Vystúpili sme z člnu na takýto maličký umelo vytvorený ostrov, ktorý sa volá Our Lady of the Rocks. Je umelecký duchovne významný. Vznikol vďaka tradícii hádzaniu kameňov do mora po nájdení ikony Panny Márie v roku 1452. Dnes tu stojí krásny barokový kostol. Počas studenej vojny v bývalej Juhoslávii dal Tito postaviť utajené a ťažko zničiteľné základne pre svoje ponorky. Takzvané Titové tajné tunely. Dlhé boli 150 metrov a vytesané priamo do skál. Ponorky tam mohli vplávať, zakotviť a boli skryté pred leteckým útokom. Ďalšou našou zastávkou bola jaskyňa Blue Cave, ktorá sa nachádza pri vstupe do samotnej Kotorskej boky. A jaskyňa má výšku asi 9 metrov a šírku 15 až 20 metrov. Dobrá voda? Tak idem aj ja na to. Čo nám ponúkne historické mesto Kotor zapísané v UNESCO, to dnes uvidíme. Kotor je spleťou malých, úzkých alebo aj väčších uličiek, medzi ktorými sú malé námestičká, na ktorých sa nachádzajú reštaurácie či malé kostolíky. Za mnou sa nachádza Severná brána, ktorá je jedna z 3 brán, ktoré vedú do mesta. Vstupná brána tvorí múr o hrúbke asi 6-7 metrov. Opevnenie malo toto mesto úžasné. Ideme sa hore vyštvierať, kam to až pôjde. Už stúpam hore, je to celkom makačka. Zaplatil som 15 eur, ale za tie výhľady to myslím si, že stojí. Aby ste nepovedali, že musíte platiť 15 eur, dám vám tip, ako sa tu môžete dostať zadarmo. Trojuholníkový tvar mesta, obohnaný morom, sa začína postupne ukazovať. Som hore 30 minút v tejto horúčave svižným tempom, no dalo zabrať. Ale výhľady, nádhera, odporúčam.
Ak by to ešte lepšie zrekonštruovali, tak by to bola úplná, že špica. Zvečerilo sa, my sme si zašli do mačacieho parku. Po pár hodinách brázdenia Kotorom si Lili vybrala aj suvenír. Ukáž Lili, čo si vybrala. Už je skoro tma, ale to nám nebráni. Túto taštičku, kde píše, že Kotor Cats Family. Veľmi pekná. Na čo ju budeš používať? Tak asi na jazykovku, na tanečnú, uvidíme. Oh, good deal. A to je čo, Janka? Proteín, tvoja večera? Oriešky, áno. Taká skromná, ale ešte predtým bola zmrzlina, no ale tak. Výborne, ale nie 3 kusy pizze, hej? A ja som mal pizzu, hej, no. Mesto Kotor je obohnané mohutnými mestskými hradbami, ktoré sú jednou z najväčších atrakcií. Ich pôvod siaha až do rímskych čias a ich celková dĺžka je 4,5 km. Toto je tretia južná brána vedúca do mesta. Južnou bránou sa dostanete až hore na hradby a po hradbách môžete chodiť ďalej. Naspäť ideme MHDčkou, ale autobus malý a ľudí veľa. Tak uvidíme, čo to bude. Aha, dobrá. 6-ečka sme zaplatili a ideme do Prčania. To čo sú za listky? Akože prázdne papieriky, no dobre. Toto mi pripomína moje stredoškolské časy, keď som chodil autobusom do Levoče, autobus natrieskaný a bolo otázne, či sa vojdeme a či sa dostaneme do školy alebo zo školy. Ten autobus to bol hardcore. Na budúce volím 5 eur si priplatiť a ideme taxíkom, ako sme išli cestu tam. Cesty a ubytovania okolo Kotorského zálivu nie sú jednoduché a neodporúčam začiatočníkom, aby sem vôbec jazdili, lebo môžu byť z toho značne vystresovaní. Dve auta sa nemajú šancu tu obísť, musíte hľadať, kde zastať, kde je koho obísť. Pozor, aby ste nikoho nezrazili, aby ste nespadli do mora a tak ďalej. Ako jedna z najviac odporúčaných pláží v Čiernej hore je pláž Plavy Horizonty. Je to piecočná pláž, ktorá je odporúčaná najmä pre rodiny s deťmi, keďže je tu pozvolný prístup do mora. Že vraj má aj modrú vlajku za čistotu vody, priezračnosť. No, pravdu povedec, videl som aj krajšie piesočné pláže, je to taký stred, teplota vody 26 stupňov, 25 ako v ktorej časti. Pláž má sprchy, toalety, má dobré vybavenie, čo sa týka jedla.
Naozaj ceny sú tu veľmi dobré. Takže platí sa, môžete si tu požičať paddleboardy. Je tu miesto na športovanie, čiže celkom OK. Ak ale hľadáte niečo krajšie za mňa, tak treba ísť na koniec Cypru. Tam za mnou je komerčná časť pláže, tam aj momentálne sme. Nevedeli sme o tejto časti, ktorá je teraz tu za mnou. A toto tu jednoznačne odporúčam. Krásna rovinka, pomedzi tie skaly sa dá nájsť vybetonovaná. Sú tu aj stromy, pod ktoré sa môžete skryť a krásna, kryštáľovo čistá voda na šnorchlovanie, na plávanie, úplne super a netlačíte sa tam medzi slnečníkmi a lehátkami a 1000 ľuďmi. Jedlo tu nie je drahé. 20-30 eur sa najete, celá rodina. Výrazne lacnejšie ako napríklad niekde v meste.